V jednej dedine sa chudobnej žene narodil chlapec so znamením na čele. Starý muž, ktorý išiel okolo, povedal: Tento chlapec sa jedného dňa ožení s kráľovskou dcérou. Dedinčania sa tomu smiali, ale kráľ, keď to počul, zbledol. Nechcel, aby sa obyčajný chlapec oženil s jeho dcérou. Preto chudobnej žene povedal, že chlapca vychová na svojom hrade. Žena nevedela, čo má povedať, a tak dieťa zverila kráľovi. Kráľ mal však iné predstavy. Vložil chlapca do koša a hodil ho do rieky. Rieka však bola milosrdná. Prúd odniesol košík k mlynárovi a jeho žene, ktorí chlapca zachránili, a dali mu meno Plaváčik, pretože ho priniesla voda. Z plaváčka vyrástol čestný, silný a múdry mladý muž. Jedného dňa sa vydal do sveta. Náhodou prišiel na kráľovský hrad, kde ho kráľ spoznal. Nechcel však, aby Plaváčik naplnil svoj osud a oženil sa s jeho dcérou, a tak mu dal nebezpečnú úlohu. Pôjdeš po 3 zlaté vlasy detka Vševeda, inak prídeš o hlavu. Plaváčik sa vydal na dlhú cestu. Cestou stretol 3 mestá a v každom z nich mali problém. V prvom meste vysychala studňa a nikto nevedel prečo. V druhom meste umieral ovocný strom, ktorý kedysi dával zlaté jablká. V treťom meste bol prievozník, ktorý celý život prevážal ľudí cez rieku, ale nikto ho neoslobodil. Plaváčik sľúbil, že požiada deda Vševeda o radu. Plaváčik prišiel do domu deda Vševeda, mocného múdreho starca, ktorý poznal minulosť, prítomnosť a aj budúcnosť. Dedo Vševed však cez deň nebol doma, túlal sa po svete a vracal sa len v noci. Starostlivá babička, ktorá bola jeho manželkou, ukryla Plaváčika do drevenej truhlice. Keď sa Vševed v noci vrátil, zacítil vôňu človečiny. Žena ho však upokojila a prinútila ho pomôcť Plaváčikovi. Nakoniec mu Vševed sľúbil, že mu dá 3 zlaté vlasy, a v spánku mu povedal odpovede na 3 otázky. Studňa vyschla, lebo pod ňou sedí žaba. Jediné, čo musíš urobiť, je odohnať ju. Strom neprináša ovocie, lebo pri jeho koreni leží had. Treba ho odohnať. Prievozník sa zbaví kliatby, ak pri prevoze dá veslo niekomu inému. Ráno dal dedo Vševed 3 zlaté vlasy Plaváčikovi a ten sa vrátil späť. Cestou späť vo všetkých mestách povedal odpovede a za odmenu mu ľudia dali zlato a dary. Keď sa vrátil ku kráľovi, kráľ sa z jeho návratu netešil. Neveril, že splnil úlohu. Ale pretože Plaváčik naozaj priniesol 3 zlaté vlasy, kráľ musel dodržať slovo. Kráľova dcéra sa za Plaváčika rada vydala, pretože bol odvážny a spravodlivý. Ale kráľ túžil aj po múdrosti a zlate, ktoré Plaváčik priniesol. A tak sa sám vybral po 3 zlaté vlasy deda Vševeda. Keď však prišiel k prievozníkovi, ten mu dal do ruky veslo a kráľovi zostalo navždy prevážať ľudí cez rieku. Dobrota a odvaha zvíťazili nad lstivosťou a pýchou. A tým, ktorí pomáhajú druhým, sa dostane pomoci. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.